Dobré ránko, dnes je sobota. Spala som približne 7 hodín. Necítim sa úplne fresh, pretože včera po súťaži sme ešte dosť veľa cvičili, takže sa úplne cítim rozbito. Bolia ma mozole na rukách. Dnes je rest day, takže jediné, čo je na pláne, je, že pôjdeme tam, ukážeme sa tam ráno. Mali by nám tam povedať, že kto postúpil a podľa toho sa zariadí zvyšok dňa. A ešte máme v pláne ísť po obede do legendárnej telocvične, ktorú majú tu na Sofii, a tam si chceme zatrénovať. Sú strašne ráš, ty kokos. No takže všetko sa uvidí podľa toho, či postupím alebo nie. Ak nie, tak proste pôjdem v tej sále bomby a dám si tam poriadny freestyle, 540 ganger a také vecičky. A ak náhodou sa stane, že postupím, tak v podstate nebudem cvičiť nič. Už tak som spokojná za včerajšok, som veľmi šťastná. Hlavne po súťažnom kole to bolo úplne mega všetko, rozprávanie sa s ľuďmi, koho každého som tam stretla, bolo to fakt úžasné. Proste taký zážitok, to stojí za to. Can you say it like slowly, like before? Slahatam? No, that's like Arabic. Ridam. Smoiho. Explain the whole story about the ring. Okay, so this ring, if you wear it on this hand outwards, it means that you're single. Inwards, it means that you're dating someone. Outwards, it means that you're engaged. And inwards on this finger, it means that you're married. The hands mean friendship, the heart means love, and the crown means loyalty. And it's called a Claddagh ring. C-L-A-D-D-A-H. Thank you very much. Prišli sme tu o 9:00, 9 niečo, a do 10:00 sme sedeli, aby sme potom zistili, že sme nemuseli prísť, lebo nám aj tak výsledky poslali len do WhatsApp skupiny, ale som postupila. Takže nakoniec nás rozdelili normálne, že heavy kategória, neboli sme všetky baby v jednej. Barwards. Nakoniec nás rozdelili a neboli sme, že všetky, že light, middle a heavy v jednej kategórii, ale bolo iba light a middle spolu a heavy bola osobitne. Takže ja som v tej light a middle, normálne by som bola iba middle. Som bola v light a middle a postupila som zo 6. miesta. Takže môj battle je proti komu? Zo 3. miesta. Takže ja idem proti dievčaťu, tuším, je to Maďarka, ktorá postúpila z 3. miesta, tak ja idem proti nej. Robí sa to vlastne tak, že betuluje prvý s posledným, druhý s predposledným a tretí s tretím od spodku. A ja som tretí od spodku, takže držte prsty. Jaký je slabúčky dneska? To niekto poslal. Vieš, že hovorili, že áno, dáme ťa do hry. Medzi middle som bol jak 13. Filip, on tu už je globálne na tom všetké. Pode.
Je 8:30, my sme boli na izbe asi 2 hodinky, čo sme si trošku oddychli, editovali sme si videá, aj ja, aj Filip. A teraz ideme do palacinkárne, lebo sme už sa tam chystali dlhšie a zajtra tým, že ja som vlastne postúpila a budem ešte súťažiť, tak nevieme, či bude dosť času zajtra na to tam ísť. A nechceme to riskovať, pretože už sa nám stalo, že boli v Bruseli, chceli sme si dať wafle, pozreli sme sa na nich a povedali sme si, že a však pôjdeme potom a potom sa už nedalo, už nebolo kedy, nebolo čas a ten pádom sme si tam vôbec tie wafle nedali teda a sme si povedali, že teraz to neurobíme a aj keď prší a trošku hrmelo, tak proste tá palacinkárne je nedaleko, takže ideme, už nezopakujeme tú istú chybu a vychutnáme si palacinky.